Ahojte priatelia, dnes si predstavíme ďalší požerok, konkrétne lýkožrút vrcholcový Ips acuminatus. Je to najmenší zástupca rodu Ips v našich podmienkach a je to bežný sekundárny škodca na oslabených boroviciach. Opäť si pomôžeme krátkým videom, ako vyzerajú imága. Majú na konci zubčeky, alebo také hrbolčeky, keď chcete. Samčeky trošku väčšie ako samičky. A pomôžeme si aj našou stránkou Škodcoviak drevin, kde nájdete veľa, veľa rôznych fotiek tohto druhu. Je to najmenší zástupca rodu Ips u nás. Začína zhruba okolo 2 mm a môže mať až do 4 mm. No, čo je najdôležitejšie, požerok je hviezdicový. Začína s tumnou komórkou, ktorú vyhryzajú samci. Je pomerne hlboko zarezaná do bely. No a po oplodnení samičky vyhryzajú materské chodby, ktorý môže byť 3 až 6 alebo až 10. No a typické pre tento druh je, že tie chodby sú upchaté drvinou. No, tu už je tá drvina vypadaná. Potom tie larvové chodby sú pomerne krátke. A končia sa kuklovou koliskou. Neviem, či to bude vidieť. Ktorá je taktiež zarezaná do bely. Takto. Toto je bežný materiál, ktorý napáda. Ešte dôležité povedať, že tie larvy žijú v symbióze s ambroziovými húbami. Toto je bežný materiál, ktorý napáda, ale môže napadnúť aj úplne takéto tenké konáre, hrúbky prsta. Tu môžeme vidieť upchatú tú materskú chodbu drvinou. No ale môže napadnúť aj podstatne hrubší materiál, kde je teda ešte stále takáto tenká kôra, až takéto niečo. Hrubé hrúbky 20 cm. Tu máme nôž pre porovnanie. Tie výletové otvory sú priemeru 2-2,5 mm. Tu môžeme vidieť na našej minci porovnanie. A taktiež tu máme aj jedno imago. Ako som spomínal, je to veľmi malý druh lýkožrútika s takými väčšinou takými dohneda krovkami. Má dve generácie do roka. Prvá sa rojí v apríli, v máji a druhá niekedy v júli. Záleží samozrejme od počasia. Pri premnožení môže byť aj agresívny a napadať aj zdadlivo zdravé borovice. Takže to bol lýkožrút vrcholcový Ips acuminatus. Ak sa vám toto video páčilo, podporte nás odberom alebo si pozrite naše ďalšie videá. Keď chcete vedieť o ochrane lesa viac, navštívte aj naše ostatné odborné stránky ako LOS, ELOS, náš Facebook alebo stále populárnejšiu stránku Škodcovia drevín a jej mobilnú aplikáciu. Robíme to pre vás. Ďakujeme, že sledujete.